Sme v anglickom rugby centrále týmu Melbourne Mitsubishi Reliar. Práve tu sa začína náročná príprava na každé preteky či testovacie jazdy. Potom, ako vedenie rozhodne o termíne a mieste testov, sa začína séria príprav, ktorej dôležitou súčasťou je aj zabezpečenie prepravy, ubytovania a miesta testov, vysvetľuje tímový manažér Phil Short. Každé z podujatí šampionátu má svoje špecifika a väčšine z nich preto predchádzajú niekoľkodňové náročné testy. Na tieto tým Mitsubishi zo seba 3 autá, 8 motorov a veľké množstvo ďalšieho niemenej dôležitého materiálu. To všetko sa precízne nakladá do obrovských kontajnerov, ktoré sa potom ťahačmi prepravujú do cieľa. Je dobré, keď poznáte miestne pomery, no ešte lepšie predtým je, aby sa testov zúčastnili ľudia, ktorí dobre poznajú podmienky na trati a vedia vám poradiť, tvrdí logistik Derek Dancy a určite vie prečo. Rovnako ako ostatné týmy, aj Mitsubishi má niekoľko pretekárov, ktorí si plnia povinnosti podľa vopred dohodnutého harmonogramu. V prípade testov na Cypre, z ktorých sú tieto zábery, sa testovacieho programu zúčastnili obe posádky vedené Tommy McKinnonom a Freddie Mlom. Je tu veľmi horúco, trať je náročná a mimoriadne kľukatá, takže v nájazdoch do zákrut musíte byť veľmi presný a prispôsobiť tomu rýchlosť. Niekedy totiž o víťazstve rozhodujú práve presné nájazdy, kde sa dajú získať, ale aj stratiť cenné desatiny sekundy. Je tu naozaj veľmi horúco, hlavne pre naše autá. Tento terén pripomína podmienky na Korzike. Je mimoriadne kľukatý a najdlhší rovný úsek meria maximálne 100 metrov. Teda autá dostávajú poriadne zabrať a zoderú nemalé množstvo pneumatík. Počas trojdňových testov jedno auto spotrebuje bežne 50 až 60 kusov pneumatík. Počas testovania sa snažíme auto doladiť tak, aby sme z neho dostali maximum. V závere testov potom vieme, na čom sme a aké sú naše šance v pretekoch. Ako teda vyzerala príprava týmu Melbourne Mitsubishi Reliar na jedno z hlavnejších podujatí, konkrétne cyperskú rally. Dnes už vieme, že na Cypre dominovali Fordy a týmu Mitsubishi sa ušlo iba 5. a 8. miesto. Ak však vezmeme do úvahy, že 4 roky dominujúci Lancer je už za Zenitom, tak to nebol najhorší výsledok. Tým Mitsubishi má však vyššie ambície a k návratu na výsledne by mu mal dopomôcť pripravovaný nový Lancer VRC, ktorého premiéra sa chystá už o niekoľko týždňov.